V škole povie spolužiak chlapcovi: väčšina dospelých skrýva aspoň jedno temné tajomstvo a môžeš ich vydierať tým, že im povieš: viem celú pravdu. Zvedavý chlapec sa rozhodne to vyskúšať. Keď príde domov, matka ho privíta pri dverách. Chlapec sa na ňu pozrie a povie: viem celú pravdu. Matkina tvár zbledne. Rýchlo mu podá $20 a pošepká: len to, prosím, nehovor otcovi. Nadšený tým, ako dobre to fungovalo, chlapec čaká, kým sa otec vráti z práce. Hneď ako vstúpi do domu, chlapec povie: viem celú pravdu. Otec strnie, potom mu podá $40. Nehovor to mame, povie. Cítiac sa ako génius, chlapec na druhý deň ide do školy, keď si pri dverách všimne poštára. Pristúpi k nemu a povie: viem celú pravdu. Poštár pustí poštu, rozťahne ruky a povie: tak poď a daj otcovi veľké objatie.